Odtiaľto do Bratislavy už iba nízkoemisne. A to nie je môj vymysel, to je reálny skutok firmy DPD Slovensko. Nachádzame sa na dni elektromobility Electromobil TV Day 2026 a opäť sme na známom mieste vo Farose pri letisku. Je to lokalita, ktorú som si nevybral náhodou. Už pred rokom sme tu pokorili rekord, keď prišlo 213 elektromobilov a zhruba 400 aut. Tento rok sme dali rádku ešte tak trošku vyššie. Uvidíme, či sa ju podarí aj prekonať. Prečo DPD, prečo nízkoemisne? Nož tak DPD je líder v nasadzovaní elektrických aut a Bratislavu skutočne doručujú už iba nízkoemisne. To znamená v reči ľudskej, že už jazdia iba elektrickými dodávkami. Každý jeden balík, každá jedna zásielka v Bratislave je vám doručená elektrickou dodávkou. No a keďže majú krásne depo, výkladnú skriňu a obrovské plochy na prenajom k dispozícii, tak som nemal dôvod ani zháňať, čo by bol väčší problém inak mimochodom, iné plochy, kam by sme sa zmestili. Tento rok je nás tu veľa, ale teda začneme rovno DPDčkom, ktoré si pripravilo jednak kompletné portfólio pre ľudí. O ich službách máme tu výbornú kávičku. No a vidíte napríklad aj Teslu. Áno, Tesla Slovensko je jedno z lákadiel tohto ročníka, pretože Tesla oficiálne priniesla 3 auta na testovacie jazdy. Ale to nie je všetko. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na tie ostatné. Predtým, ako si ukážeme značky a zastúpenia, ktoré dnes prišli, tak sa obhliadam a pozerám na tejto časti parkoviska a vidím tu rovnomerné rozloženie všetkých značiek. Aj Tesly, aj Ford, aj Volkswagen, aj Škodovku, aj Jaguar, aj Korejcov jedných, aj druhých a ešte ďalšie značky. Máme tu aj ID Bus Czech, ktorý je ochotný povoziť ľudí, čiže opäť je to aj dnes o komunite a ja sa veľmi teším, že tá 200 dnes bude. A či už to bude 200, 220 alebo viacej, tak mi je to úplne jedno, pretože opäť je to o tom, že ľudia sa cítia príjemne, že si majú možnosť vyskúšať to, čo v mojich testoch zaznieva, že či to auto je dobré, nie je dobré, plusy, minusy, vedia si to overiť, potom so mnou konzultujú, zastavujú sa pri mne, ľudia sú veľmi radi, že takáto akcia vzniká, za čo som zase ja rád, že to má u vás úspech. No a ideme sa pozrieť na tie značky, aj keď veľa z tých aut je naozaj stále na jazdách. Účasť automobiliek tento rok je nadmieru štedrá a veľká. Kým minulý rok sme mali nejaké 4 automobilky, tak teraz to berieme naozaj poriadne zvysoka a zaplnili sme kompletne celú túto plochu. Na ktoré značky? Začíname hneď Fordom. Elektrická dodávka, novinka tohto roka. Ford Puma, ktorá sa non-stop točí na testovacie jazdy a Ford Capri Detto, pretože to sú najpredanejšie Fordy elektrické na Slovensku. Ďalšie značky poviem tak jedným nádychom, pretože to je firma Autoprofit. Je to multiznačkový dealer z Galanty, ktorý priniesol Škodovku, Cupru, MG a Nissan, čiže všetky značky, ktoré majú v portfóliu. A tak sa tu mohli ľudia stretnúť a vyskúšať si klasiku Enyaq a Elroq. Epiq zatiaľ ešte nie je na trhu, takže preto nemáme aj takúto pikošku. Zajazdiť si mohli na novej Micre, ktorú som testoval nedávno. Takisto Cupru Tavascan, no a MG4 Urban, čiže nové relatívne lacné auto od zdieľania MG a pikoška, naozaj pikoška, ktorú nemáte možnosť len tak niekde stretnúť, Cyberster. MG Cyberster ako kabriolet, snad jediný dnes reálne na trhu. Takže to je táto časť, za ňou je potom Volkswagen, ktorý priniesol statický predpremiér. ID Polo GTX a ID3 Neo. Jazdí sa takisto non-stop na ID4 a ID7. No auto stále nie je všetko. Vzadu nás čaká ešte statický aj ID Bus Cargo. Auto, ktoré deň, pondelok až piatok zásobuje dealerstva náhradnými dielcami, čiže také zo života. Volkswagen chcel ukázať, že to nie je len o nablišťaných ID busoch, ktoré tu dnes máme tiež divácky, ale aj o tom, že auto, ktoré niekoľko rokov reálne dennodenne derie pneumatiky, derie elektromotor a baterku a zásobuje bez poruchy náhradnými dielmi všetky dealerské siete. No ale tam to nekončí. Máme to aj na tejto strane. Auta síce stále chodia a pribúdajú a ja vidím, že Xpengáči, tak tí sú opäť v jednom kole. P7 plus, aj staticky, aj na jazdy. Za mňa asi ten najlepší Číňan, úprimne z toho, čo som jazdil, čo som zatiaľ mal naštudované a čo sa z Európy a na Slovensku predáva, myslím si, že áno. Som zvedavý po dnešnom dni, že ako mi to potvrdia alebo nepotvrdia diváci a či budú súhlasiť. Takisto G6, G9. Ďalej Hyundai. Modrý šmolkový Ioniq 6N. Ostrá zbraň, na ktorú treba špeciálny vodičák. Aj preto je to tu dnes staticky, pretože to by nemuselo skončiť úplne najlepšie.
Na bežnej jazdenie Inster, Ioniq 9 a Ioniq 5 N-Line, čiže také tie klasiky. Od malého lacného až po vlajkovú loď 6-7 miestnu, na ktorú sa mnohí častokrát pýtate, pretože zháňate veľké rodinné auto. Takže kompletné aktuálne portfólio od Hyundai Slovensko. Vedľa Hyundaiu máme firmu, ktorá doposiaľ na týchto akciách nebola. Je to japonský výrobca Toyota Lexus. Lexus priniesol špecialitku. Poprvýkrát som mal možnosť ja a diváci si vyskúšať steer by wire, teda volant, ktorý nie je mechanicky spojený s kolesami. Teda veľmi návykové, zaujímavé, technicky vyriešené riadenie. Je to prvé auto, ktoré sa s týmto riešením v Európe predáva, sériovo homologované a tak ďalej, takže diváci sú z toho tiež celkom unesení, skúšajú si to a majú z toho radosť, pretože je to fakt, že návykové. Či spravíte toto, alebo trikrát otočíte volant, je veľký rozdiel. No a prečo to je Toyota? Pretože Toyota má veľkú elektrickú ofenzívu. CHR+, BZ4X a BZ4X Touring, teda takéto SUV kombi, keď to tak môžeme povedať, ktoré vyšprintuje z 0 na 100 za 4,3 sekundy a je to taký nenápadný šprinter. Veľmi veľká ofenzíva, veľmi zaujímavé autá, Toyota veľmi vylepšuje a vylepšila v poslednej dobe svoje elektromobily, takže aj preto má tu miesto aj Toyota a Lexus. A podľa toho, ako sú mnohom na testovacích jazdách, zistujem, alebo teda potvrdzuje sa mi, že ľudia nielen majú záujem o tieto videá a tie čísla sú veľmi dobré, keď testujem Toyotu, ale aj reálne na tých autách jazdia a ten feedback, ktorý som zatiaľ dopočul, alebo ktorý som zatiaľ mal, tak je výsostne pozitívny. Autoideál Dunajská Streda priniesol dve pikošky, dokonalé retroauta. R5, ktorá sa od rána doslova nezastavila, a R4, ktorá je na tom iba o takto chlpok lepšie a práve preto to natáčame, pretože aktuálne odchádza na testovaciu jazdu. Aj Renaulty majú veľký úspech u divákov, sú to skvelo jazdiace auto, ešte lepšie retro. Keď si dobre nakonfigurujete, tak aj za zaujímavú cenu a ponúkajú veľmi zaujímavé riešenia. Ako na podvozku, čo poznáte z mojich testov, tak na výbavách a ďalších veciach. Je to veľmi podarené autičko. Veľmi sa teším, že aj Autoideál Dunajská Streda prišiel a že priniesol práve tieto dve autička, ktoré sú takým hlavným ťahuňom pre ich elektromobilite. No a vedľa, poplot, miesto zobrali kamaráti z Kia Malacky. Malacky auto, dealer, ktorý zastrešuje tentokrát Kiu, priniesol kompletné portfólio. Dvakrát Made in Slovakia, EV2, EV4, EV5 a PV5 Passenger, ktorá sa tiež od rána nezastavila. Auto, ktoré tiež za dané prachy ponúka veľmi dobrý pomer, cena užitok, cena výkon a naozaj, keď som sa tak pozeral, že kto si ho obzerá, tak to boli veľké rodinky, ktoré hľadajú veľký priestor a ktorí využívajú ten priestor a to auto naozaj od rána jazdí. Takže stánok vyzerá tak trošku opusteno, ale to len preto, že všetky auta sú na jazdách. Ale tým však stále nekončíme. Máme tu aj staticky vystavujúce firmy. Nie, toto nie je strih z iného filmu. Máme tu aj elektrickú Teru, elektrický malotraktor z firmy axat.sk. Keď ma táto firma oslovila s tým, že na niektorých výstavách pre poľnohospodárov, remeselníkov, roľníkov nemajú možno až taký úspech, pretože ľudia Slováci nie sú naučení na elektromobilitu mimo segmentu aut, aj tam sa to ešte naozaj stále učia, tak som povedal, že jasne, príďte. A viete čo? Ono to má obrovský úspech. Na malotraktore, tu elektrický potišku s jemným bzučaním, bez smradu a hluku, vozia malé deti, ktoré sa z toho nevedia dotešiť, natešiť, dávajú si druhé, tretie kolo, vozia sa tu, majú možnosť si to vyskúšať jednoducho takouto Terou. Áno, už aj elektrika došla do takýchto tém a ak ste roľník, ak oriete, sadíte zemiaky a proste ste záhradkár ako taký a možno uvažujete nad takýmto nejakým nástrojom, tak nad spalovákom by som dnes už teda naozaj neuvažoval a dal by som šancu vyskúšať práve túto vecičku od slovenskej firmy, slovenský vývoj, Made in Slovensko. Čo poviete? Domácu výrobu treba podporovať. No, sťahovačka poznačené, výmena filtre poznačené, geometria, všetko dohodnuté. Tesla Service Badín je účastník aj tento rok a vidím, že nezaháľajú a majú tu kopu zákazníkov. Priniesli si opäť rozobratú baterku a opäť tam majú hľúčik technicky zmýšľajúcich elektromobilistov. Až mi vyschlo z krku. Lukáš prišiel aj s kolegami a naozaj tu prezentuje kompletne svoju prácu od nabíjačiek cez inštalácie doplnkov, cez servis batérií a ďalších vecí. Takže Tesla, hoci
Vpredu sa robia testovacie jazdy na oficiálnych Tesla SR zastúpeniach, tak tuto sa to deje všetko ohľadom toho servisu. Lukáša poznáte, nemusím ho predstavovať, máme za spolu niekoľko videí. No ale každý elektromobil treba občas aj nabiť. A keď sa nebavíme o nabíjaní doma a pomalom, tak sa bavíme o ultra rýchlych nabíjacích stojanoch. No a kde? Tak napríklad sieti OMV. OMV je jeden z výhercov tendera NDS, teda nabíjačky, ktoré už toto leto budú otvorené na celých možných lokalitách spolu s ďalšími dvoma poskytovateľmi a budete tak mať možnosť využívať až 400 kW výkon, napríklad aj takýchto Alpitronic nabíjačiek plus ďalšieho hardwareu. Sú to odpočívadlá, ktoré sú priamo na diaľničných odpočívadlách, bolo dovedené nové vedenie, čiže OMV a ostatní poskytovatelia vybudovali na svoje náklady nové ultrarýchle nabíjačky aj pre autobusy, aj pre nákladiaky. Naozaj to sa ide nekompromisne výkonom 350-400 kW. No a ak vás niečo zaujíma, tak ste mali možnosť byť tu s nami a porozprávať sa práve s Mírom Ovečkom, ktorý dnes vysvetľuje ľuďom niečo ohľadom ich infraštruktúry. Takže aj s OMV-kou treba počítať a ja sa veľmi teším, že už druhý rok po sebe prijali pozvanie na Electromobil TV Day a že sú tu spolu s nami ako súčasť dôležitej nabíjacej infraštruktúry. Menič, nabíjačka, rozvody, všetko tam blíka, všetky kablíky a tak ďalej. Áno, aj fotovoltika je veľmi dôležitá súčasť nabíjania elektromobilov. A teda nie len nabíjania elektromobilov. Ale keďže tematicky pasuje naozaj k elektromobilom, tak som veľmi rád, že firma K-Light a René Schindler, môj kamarát, ktorý montoval mimochodom aj Rastovi chválový fotovoltiku, tak prijal pozvanie a na tomto balkóniku dnes debatuje s ľuďmi o tom, či nízkonapäťové systémy, baterky, vysokonapäťové, koľko panelov, aké optimizéry, aké meniče, aký je rozdiel vo výrobcoch, parametroch a tak ďalej. Pretože dnes nájsť odborníka na fotovoltiku nie je ľahké. Sám vám o tom viem rozprávať a mám o tom predsa len nedávne video. A ani tam nekončíme. Máme tu ešte jednu firmu. Vativa SK. Počuli ste už o tom, že z fotovoltiky môžete nabíjať zadarmo, alebo takmer zadarmo väčšinu vašich kilometrov? Jedno video o Vative v rozhovore som vám už priniesol. Tam sme objasnili nejaké tie základy, ako to celé funguje. No Vativa ide ďalej a má ďalšie rozšírenie tých produktov, má ďalšie nejaké tie vlastnosti, ďalšie možnosti, ako vybabrať so slniečkom a naozaj využiť maximum jeho potenciálu. No a ak vás zaujímalo viacej, tak máte možnosť si jednak pozrieť staršie video, jednak si počkať na ďalšie, jednak sa skontaktovať s Vativou, no a hlavne ste tu mali možnosť byť a rozprávať sa s ľuďmi priamo z Vativy. Je ich tu niekoľko, mám pocit, že viacej ako pri niektorých automobilkách, ale je to dobré, pretože ľudia sa zaujímajú. Keď poviete ľuďom, že zadarmo nabíjať, tak to je vec, to je magnet, ktorý funguje a keď sa tak pozriem, tak každý z odborníkov je zaneprázdnený v rozhovoroch. Takže Vativa tu rozhodne zažíva úspech a treba s nimi počítať aj na domácom energetickom trhu. $243. To znamená, že aj tento rok sme pokorili rekord. A nezarátal som tam tento zaujímavý slovenský vynález, na ktorom sa aktuálne vozím. Moje dcere sa páčil, takže uvidíme, čo pribudne tento rok doma. 243 aut a opäť tak okolo 400 alebo do 400 účastníkov. Čakal som úprimne možno ešte trošičku viacej, ale dôležité je, že padol opäť rekord. A že máme opäť za sebou najväčšie stretnutie elektromobilov na Slovensku a možno aj v Čechách. Možno ma doplníte, možno nie. Takže na budúci rok by sme to mohli zaokrúhliť na 300, uvidíme, či sa to podarí. A ja chcem z tohto miesta v prvom rade poďakovať jednak nášmu hostiteľovi, firme DPD, ktorá naozaj už bezemisne doručuje bratislavské balíky, za poskytnutie priestoru, za parádnu veľkú plochu, ktorú sme si odskúšali v zaťažkávacej skúške, že koľko aut sa sem zmestí. A v druhom rade okrem DPD vďaka každému jednému z vás, divákov, ktorí sa zúčastnili a prispeli k tomu, že padol opäť nový rekord. No a v neposlednom rade ďakujem aj každému jednému dílerovi, importérovi, firme, zástupcom, ktorí sa zúčastnili, prišli odprezentovať svoje autá, prišli dať možnosť vyskúšať tieto autá. A čo na budúce? V septembri sa vidíme v Košiciach a opäť o rok, možno na tomto mieste. Ďakujem za priazeň, ďakujem, že sledujete moje videá, pridávam plyn a odchádzam. Ahojte zase o rok!